Přišel Mikuláš o troška skorej. Pojďte páni, ale dámy Mikulášky. Najprv najviac dětí máme zo Zlatověc. Velký Mikuláš. To je dětská zo Zlatověc. Jeden Mikuláš pre dětská z Klobušíc. A tu na pre dětská z Mijavy. Ak sa vám to páčilo, budeme veľmi radi. A ak sa vám to naozaj páčilo, tak to skúsime možno urobiť aj o rok a každý rok. Koncept porozumenia je naozaj o tom. Ďakujem. Thank you.
Tak ještě raz vďaka, na začátku jsem povedal, že bude rozdíl, kdo je v javisku a do hladisku. Naozaj se to tak skončilo. Ďakujem vám ještě raz. Dovidenia. Majte se. Mm-hmm.